BlueStacks je vlastne aplikácia, ktorá slúži niečo ako emulátor Android zariadení, tým pádom môžete na vašom PC alebo Macu spúšťať ľubovoľné aplikácie a hry, ktoré boli pôvodne pre Android. Prvým krokom by malo byť pridanie vášho Gmail účtu, následne až potom je možné aplikácie inštalovať. Tak najprv klikneme na nastavenia. To tu už vlastne mám naklikané v nastaveniach. V nastaveniach zvolíme Manage Accounts. Vidíme, že tu žiadny účet nie je pridaný, tak tam účet pridáme. Buď si nový vytvoríme, alebo sa prihlásime do existujúceho. Následne je vlastne účet pridaný. Teraz môžeme už vlastne aplikácie inštalovať. Týmto tlačítkom sa dostaneme na úvodnú obrazovku. Cez Search si vyhľadáme hru. Ona je vlastne hneď táto prvá. Install, Continue. Ešte raz to pýta prihlasovanie. Takže ešte raz, treba tam ten proces odklikať. Následne až teraz klikneme Install. Klikneme hneď na túto prvú ikonu POW a ona sa vlastne už inštaluje. Ako náhle sa dáta stiahnu, hra je automaticky v BlueStacks nainštalovaná, stiahnutá a následne sa cez BlueStacks dá spúšťať. To je vlastne celé, pretože už sa vlastne ona objaví tu v sekcii My Apps. To znamená, že keď si na ňu kliknem, spustí sa a môžeme začať hrať. Tak, dobre sa bavte.